Ale to je najkvalitnejšie. Mám pocit. Je to rusko nie také ako bolo. Poď. Štvorďobratý. Nohy k sebe spolu, úplne tak. Ľavú ruku dozadu natiahni vystretú. Pravú pod prsia. Poď. Dobre. Štvrťobrat. Rýchlo stiahni a rozťahni. A spodku krku tak nám to tak. A tricepsy napni. Ešte. Spodku. Natiahni. A prehni sa. Dobre. Právo. Ruky obidve napnuté. Zapni. Tak. Poď, štvrťobrat. Dopredu a začni. Dozadu. Môžeš, dvojitý biceps. Nedávajte ruky až tak dopredu. Tak. Široký chrbtový spredu. Ešte sa nižšie. Tak. Dobre. Dobre. Stiahni brucho, drž, tak. Dobre. Poď, štvrťobrat ďalší zozadu. Pol kroka dopredu sprav. Ešte. Dobre. Nohy. Výtkové môžem vzadu. Aj. To práve koleno vytoč viac von. Práve koleno vytoč viac von. Tak. A drž nápnuté nohy. Tak. Ruky, ľavú ruku nižšie. Ľavú. Aj pravú trošku. Ale rozťahni. Dobre. Široký. Doma, najprv nohy. Ešte raz. Veľká. Montárny. Ale musí sa ešte nakloniť na spodku brúška. Tak. Rozlišuje sa vlastne dole. Stehna. Tú nohu ľavú dopredu daj viac. Ešte viac dopredu. Tak, a opri sa o ňu, dobre. Dobre. Môžeš dať gorilu ešte.